Pondelkový hudobný a umelecký program 10. ročníka Nitrianskych univerzitných dní otvorila výstava s názvom Moje cesty za poznaním s podtitulom Exkurzia a expedície. Študenti Martin Bilic a Martin Valach priniesli fotografie z Čiech, Nemecka, Bosnie a Hercegoviny, Chorvátska, Peru či Bolívie. Touto výstavou Mojou cestou za poznaním chcem poukázať na geografiu v praxi. Prostredníctvom fotografií, hlavne tých dokumentárnych fotografií, ukázať aj ostatným život bežných ľudí niekde inde, niekde za našimi hranicami. Okrem fotodokumentácie z exkurzie a expedícií bola pre návštevníkov pripravená séria prednášok o Bolívii a Peru. Z výstavy Moje cesty za poznaním Alexandra Kazlovová.